Ďalšou záležitosťou je technical marker pack, alebo tzv. 3-pack, trojbalenie finelinerov od Montany, s tým rozdielom, že toto trojbalenie obsahuje tri odtiene, striebornú, zlatú, čiernu. Všetko sú to 1 mm hroty, vyzerajú zhruba nejak takto, takže milimetrový hrotík, zlato, striebro, čierna, všetko na vodnej báze, cena je 7,50, to by mal záujem, môže si buď si kúpiť u nás priamo, alebo si to objednať. Video nezabudnite lajkovať, zdieľať, komentovať, ak sa vám páčilo, nepáčilo. Ak sa vám páčilo, tak niečo napíšte, hej. Pozdravujem vás, Uwe Buffet.